GPP je jedinečný stav, ktorý sa líši od ložiskovej psoriázy. Pretože GPP je vzácna, nie je ľahké ju rozpoznať, a to ani pre lekárov. Môže sa zamieňať s infekciami alebo ložiskovou psoriázou, ale príznaky nie sú rovnaké a tie stavy nie sú spôsobené rovnakými procesmi v tele. Ložisková psoriáza aj GPP sa môžu prejaviť ako veľké plochy červenej, bolestivej, svrbivej a extrémne suchej pokožky. GPP však spôsobuje sterilné pľuzgiere naplnené hnisom. Nazývajú sa pustuly a môžu mať veľkosť 2 až 3 mm, čo je o niečo viac ako špendlíková hlavička a môžu sa spájať a vytvárať jazierka hnisu. GPP tiež spôsobuje ohnivo červenú alebo sfarbenú pokožku a pálenie na koži. Môžete vidieť pľuzgiere na rukách, nohách, trupe alebo hlave, horúčka alebo zimnica, bolesť klbov, bolesť hlavy, extrémna únava, svalová slabosť a iné príznaky postihujúce telo všeobecne sa u pacientov s GPP môžu tiež vyskytnúť. Tieto typy všeobecných príznakov sa nazývajú systémové príznaky. Môžu existovať aj iné zdravotné problémy s GPP, ako sú infekcie alebo problémy s inými orgánmi. GPP môže byť život ohrozujúca, ak sa nelieči. Keď sa kožné príznaky GPP vyvíjajú náhle a intenzívne so systémovými príznakmi alebo bez nich, nazýva sa to vzplanutie. GPP môže mať veľký vplyv na kvalitu vášho života. Je však veľmi dôležité vedieť, že existujú možnosti liečby, ktoré vám môžu pomôcť zvládnuť tento stav. Väčšina používaných liekov nie je špecificky schválená pre GPP, ale môžu pomôcť zmierniť kožné príznaky, ako aj horúčku a bolesť. Prvým veľmi dôležitým krokom je získanie správnej diagnózy od špecializovaného dermatológa a získať pomoc pri zvládnutí svojho stavu. Porozprávajte sa so svojím lekárom, ak si myslíte, že vy alebo niekto, koho poznáte, môže mať GPP. To vám môže pomôcť dozvedieť sa viac o tomto stave a získať pomoc, ktorú potrebujete.